Jeho výnimočná sila. Z mojich mužov, tých najlepších profesionálov na svete, ste urobili bandu strážcov z obchodu potravín. Kde vás takto vycvičili? Kto ste? Nepochádza z tohto sveta. Múdry kráľ vojnu nevyvoláva. Neposlušný syn boha Odina. Si bezohľadný, namyslený, malý chlapec. A ty si sa zblásnivý starý hlupák. Odoberám ti tvoju moc v mene predkov. A ja, Odin Všeotec, zatracujem. Má teraz osud. Kde sa tu vzal? Po svojich rukách. Vaši predkovia to nazývali mágiou. Vy tomu hovoríte veda, ale v mojom svete je to jedno a to isté. Máme rovnaký cieľ, ochrániť tento svet. Thor. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.